Tak tá prvá tretina špatná z našej strany, tam boli Pardubice jasne lepšie. Prebruslovali nás a hrali s pukom a my sme to viac menej len tak nejak odhadzovali. Tá druhá tretina, myslím si, že z našej strany bola dobrá, aj keď sme v nej paradoxne dvakrát inkasovali. Bohužiaľ, ale Pardubice majú tak kvalitný mančav, že aj dokážu potrestať tie najmenšie chybičky a samozrejme po druhej tretine to bolo 2-0 a my sme sa snažili ešte v tej tretej tretine samozrejme s tým niečo urobiť, dať rýchly gól, ale majú kvalitný zkušený tým a pohledali si to až do konce. No. Jak jsi zmiňoval tu druhou třetinu, tak tam jste měli v některých situacích i navrch oproti soupeři. Kde myslíš, že byl teda takový ten zlom hlavní? Tak začali sme jazdiť lepšie a nebali sme sa hrať s pukom. Dokázali sme tam v tom pásme vyrotovať, udržať sa na puku a samozrejme, keď sme tam dokázali vyhrať ten súboj, tak tie Pardubice boli samozrejme taky sa s nimi dalo hrať v tej tretine a boli tam, hovorím, dobré pasáže, dobré šance, bohužiaľ, že nám tam niečo nepadlo, možno aj nejaké to šťastíčko nám chýbalo, ale na keby a na šťastíčko sa nehrá. A bohužiaľ, no paradoxne, z tej tretiny sme išli smutnejšie, sme dvakrát inkasovali, no. Takže je to také rozpolcené, no, že ako na jednu stranu samozrejme nejaké pozitíva tam boli, ale na druhú sme inkasovali, no, tak a potom samozrejme už tú tretiu to bolo ťažké, no. Oni už si to hľadali zo zadu a samozrejme víc bránili a len čakali na nejakú chybu a skúšene si to pak hlídali, no. Jinak to byl taky vlastně tvůj první zápas tady doma v Boleslavi tuhle sezónu. Jak to na tebe působilo? Co fanoušci a tak? Jo, tak atmosféra bola výborná a som sa samozrejme už tešil. Už to bolo veľmi dlouhé a som rád, že som tu mohol vybehnúť, ale škoda, že z toho zápasu odchádzame smutný a je to také zmiešané vo mne. Teď jsi byl taky hodně zápasů vlastně zranění a je to nějak znát vlastně ty zápasy, co jsi byl mimo, nebo už ses do toho zase nějak dostal? Tak samozrejme je to ťažšie. Tie zápasy išli rýchlo po sebe a určite tá zápasová praxa tam chýba, aj tá zápasová kondícia. Ono človek môže trénovať jak chce, ale ten zápas mu to nenahradí a samozrejme tá zápasová rýchlosť je úplne niečo inšie, to rozhodovanie a celkovo, takže ja som rád, že už som naspäť a že sa do toho môžem dostať. Samozrejme verím, že každým zápasom sa to bude zlepšovať a už tak nejak som si to všetko vybral a už budem môcť pomôcť chlapcom na ľade.